Matovič je vírus. Matovič je vírus. Tu bola cesta k otroctvu. Z učebníc vieme, že cesta k otroctvu prichádza 3 etapami. Najprv vám vezmu zbrane, potom vám vezmu majetok a následne budú vás nútiť pracovať s tým, že sa vám to páči. Najprv vám zhabali celý vojenský priemysel v 90. rokoch. Následne prostredníctvom veľkej rabovačky zhábali celý spoločný majetok. Dnes bez hanby kričia na Panské, ale niektorí z nás to odmietajú a prišli sem povedať, nie, nám to nepáči. Tam je bro. No? Tam je bro. Príslušníci štátotvorného národa tu nevládnu. Inak keby tu vládli, my sme nemali bývalého Vexláka a mafiána s perverznými sexuálnymi chutkami. Kde je sila? V jednote je sila. V jednote je sila. V jednote je sila. Moji predrečníci hrdí, že môžem byť medzi vami tu na tomto námestí Slobody. Je to námestie Slovenskej Slobody. Po 30 rokoch si musíme zobrať Slovenskú republiku späť, pretože nám ju ukradli nadnárodné spoločnosti. Ukradli nám ju ľudia, ktorí Slovensko nikdy nechceli. Pred 30 rokmi som ako mladý študent bojoval za samostatné Slovenska. Dokonca som držal hlavne za slovenský jazyk, za matičný návrh, takže viem, že tieto sily stále v pozadí bojujú, aby náš národ zotročili. Som právnik a zaoberám sa právom dlhé roky a chcem vám povedať, že všetky uznesenia vlády Slovenskej republiky, ktoré boli prijaté 11. marca 2020 a ktoré sa týkajú pochybnej pandémie koronavírusu, sú právne irelevantné, teda neplatné. My sme tu doma, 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 my sme tu doma.
teraz vám predstavím predposledného rečníka, ktorý má veľmi zaujímavé meno. Priezvisko sa volá Zlatan. Je to syn Jana Zlatu. Jo, tako da sada bude povedao. Už potom Ja som rád, že sme sa tu stretli v takomto hojnom počte. Musíme spolu držať, musíme spolu bojovať, musíme ukázať, že sa nebojíme niekoho, kto si nemyslí, že je zákon. Sme tu kvôli svojim deťom, svojim vnúkom, vnúčkám a dcerám, takisto ako aj kvôli svojim predkom, ktorí nebojovali určite za takúto absurdnú vládu a vládu, ktorá vlastne zo Slovenska robí absurdista. Som rád, že sa Slováci zobudili, aj keď sa na tom bude blízka, a že bojujú za svoje práva a vedia, že so svojimi právami prichádzajú aj povinnosti. A povinnosťou každého Slováka je, keď vidí, že sa dejú nekalé veci, a nepoukázať. A to, že sa nekalé veci dejú, tak to je úplne jasné každému z vás. Ten bolestný veľký bič na malom hore na nás nepláče. Takže zakričme teraz, my sa nebojíme! My sa nebojíme! My sa nebojíme! My sa nebojíme! Slovensko si nedáme! Slovensko si nedáme! Slovensko si nedáme! Slovensko si nedáme! Musíme spolu držať ešte raz. Držíme spolu! Držíme spolu! Držíme spolu! A my, keď sme zobudení, tak našou úlohou teraz bude zobudiť tých ostatných Slovákov. Slovák, zobuďte sa! Zobuďte sa! Zobuďte sa! Prosím vás pekne, vzhľadom k tomu, že sa blíži koniec našeho času, ešte nebude koniec, samozrejme ešte nemôžete byť. Prosím vás pekne, teraz dostáva slovo pán Marián Kotleba. Ja trojka. Ja sam bijelica da me uvozi. on je organizátor a on vyzýva ľudí. Vyzýval ho na zodpovednosť. A že by čo sa to zodpovedal, keď sa by stalo, Kotleba! Kotleba! Vážení Slováci, milé Slovenky, najkrajšie na svete, za naše deti, za našich ľudí a za celé
Osakami doma. Fašisti sú na úrade vlády a ten najväčší fašista. A keď si uvedomíme, čo sa za tento rok stalo, tak je toto naše zhromaždenie to najmenej, čo sme pre Slovensko mohli a mali urobiť. Najprv nám zničili veľkú moc. Potom nám Matovič zobral dušičky, aby sme nemohli prísť na hroby vlastných predkov. A oce, chcú nám zobrať aj Vianoce. A to všetko len preto, aby nám zobrali našich dôstojnosť. Slovensko si nedáme! Nedáme, Slovensko si nedáme, Slovensko si nedáme, Slovensko si nedáme, Slovensko si nedáme. Začali nám brať prácu, začali ľuďom brať obživu, začali ľuďom brať výplaty, aby nám zobrali možnosť pokojne žiť. A dnes nám chceli zobrať aj zvyšky slobody. Dnes nám chceli zobrať aj zvyšky slobody, aby sme ani v deň boja za slobodu a demokraciu sa tu nemohli slobodne vyjadriť a zúčastniť. Dnes je najväčšie zhromaždenie za slobodu Slovenska práve tu v Bratislave pred prezidentským palácom. Ale ďalšie zhromaždenia boli po celom území štátu, v Banskej Bystrici, v Trnave pred jeho domom. Keď vláda ničí Slovensko, keď vláda likviduje svojich vlastných obyvateľov. Lenže pravda, priatelia, dnes je pravda taká, že Matovič, on neničí vírus, Matovič ničí Slovensko. Matovič je vírus. Matovič je ten vírus. Matovič je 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 vírus. Slovensko vyliečíme. Dnešný deň to nie je ako Budaj vykrikoval, otvorte koridor, prichádza sanitka. Dnešný deň je o tom, že dnešný deň tu v Bratislave máš svojho mučeníka, poslanca Andreja Medveckého, ktorého policajné koordinačky absolútne bezdôvodne tu pri plote napadli a dobili. Lebo oni... No, lebo my sme stali za tým, ale toto prebehlo. Bratia a sestry, Oni to neukážu.
Gestapo, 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 Gestapo. Nie, to ale nie prawo to jest sprawa robienia Nie, zase nie. Hanba! Bude na Facebooku. Že by sme na nejaké ovce, že nás budú byť, zatýkať, šikanovať a my budeme ticho a budeme sa pozerať a hovoriť, že ďalšieho zbili, ďalšieho zničili, ale to tak nemôže byť. Musíme sa sami za seba postaviť. Mikulec do basy, Mikulec do basy, Mikulec do basy, Mikulec do basy. Tí Matovičovci sa na nás smejú, že si tu niečo zakričíme, že si tu niečo povieme a že si s nami aj tak budú robiť, čo chcú. Ja vás prosím, pošlite odkaz. Stačilo, fašisti, stačilo. Fašisti, stačilo, fašisti, stačilo, fašisti, stačilo, fašisti, stačilo. Áno. Len v jednote je sila, len jednotne dokážeme túto fašistickú vládu vymeniť, len jednotne dokážeme tú Slovensku, pre naše deti a našich ľudov vybojovať. Ja vás chcem poprosiť, priatelia, aby sme to nezdržávali. Pustíme si štátnu hymnu. Pomôžte, spievajte s nami. Ja sa chcem ísť prejsť do parlamentu! Prečo zase voči Andrejovi Beneckému? V jednote je sila. V jednote je sila. V jednote je sila. Krov sa blízka hromí divový. Veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, to Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale blesky Romu vzbudzujú k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky Romu vzbudzujú k tomu,
aby sa prebralo. Parlamentu teraz. Tu hore ešte vypadne sa. To je kúsok. Po 6. Neviem, kade sa to pohne. Koridor. Hej. Nie, ideme ku parlamentu a tam sa rozhoduje. Možno. Ale to už asi aj nepôjdeme. A tu zavoláme si bol tak. Treba z toho vyťažiť čo najviac, koľko ľudí bude. Lebo tu sa nemusí zopakovať. Tak, lebo my sme Slováci preto. Ale si myslím, že celkom aj niečo také prišli také pár také úplne čali. A tak to máš na každom všeli. Ty nechodíš tak malo. Však ja som v živote vykola. Máš premiér. A no a však aj ty si kde bol. Ty si chodil na tie, hej. Neviem, ale mohli ísť jedným. Hrad ešte úplne. To je vedľa hradu. Tam máš hrad, pozri. Tam možno idú už preč, možno nejdú tam. Možno nejdú.